Ahojte, vítajte pri tomto videu, dúfam, že sa máte krásne a ak nie, dúfam, že vám toto video spríjemní deň. Vítajte v mojej kuchyni, dneska budeme variť a piecť vegánske recepty. Chcela by som vám dneska ukázať dva z mojich najľúbenejších receptov, jeden som našla na internete a potom vám aj link dám do popisu. Trošku som ten recept pozmenila, trochu som ho prispôsobila, ale kľudne potom môžete vyskúšať aj ten originál. Je to recept na mrkvový koláč. Takto bude v ideálnom prípade vyzerať. A druhý recept bude tiež s mrkvou, ale toto bude mrkvový šalát a je to super easy recept, na ktorý som prišla sama, len tak, že som teda experimentovala v kuchyni. Niečo, čo milujem robiť, to je najčastejší spôsob, akým varím. Väčšinou nevarím podľa receptov, aj keď tu mám dve kuchárske knihy, ale teda väčšinou to robím tak, že pozriem, čo je v chladničke, napadne ma zvyčajne niečo a počas toho, ako varím, v tom procese upravujem ten recept a niečo vymýšľam. Najmä teraz, ak sa stravujem už približne rok a pol vegánsky, tak mám pocit, že mám o mnoho väčšiu chuť do varenia, ale aj do pečenia, čo teda u mňa nikdy nebol ten prípad. Moja chladnička je o mnoho pestrejšia a mám pocit, že aj to je niečo, čo ma viac motivuje k tomu variť. Mňa osobne tá klasická predstava, s ktorou som vyrastala okolo hlavných jedál, že je to mäso a nejaká príloha, neskutočne obmedzila a veľmi rýchlo ma potom varenie prestalo baviť, bola to dosť nuda a práve tá vegánska kuchyňa mi dosť pomohla objaviť všelijaké aj nové potraviny a zakomponovať ich do toho môjho jedálnička. Dnešné recepty budú však trošku tradičnejšie, viac inšpirované tou omnivorskou kuchyňou a ak by ste však chceli vidieť aj nejaké viac extravagantné recepty, niečo, čo možno nevydáte na stoloch každý deň, tak napíšte mi to do komentárov a môžem potom spraviť druhý diel tohto vegánskeho varenia. Tento recept budete potrebovať mrkvu, jablko alebo jablkový džús, šťavu, muškátový orech buď v takéto tekutej forme alebo v forme prášku, škoricu, cukor hnedý alebo biely, sol, ja používam polohrubú pšeničnú múku, ale môžete vyskúšať aj iné, prášok na pečenie, sodu bikarbónu, kokosový olej, mandlové alebo sojové mlieko a ak by ste chceli aj vlašské orechy. Presné množstvo nájdete v popise, alebo si môžete taktiež stopnúť video. Budete potrebovať aj vanilku a margarínu. Klasicky sa mrkva do mrkvového koláča strúha, mám takéto veľké strúhatko a úprimne sa mi to nechce, takže mrkvu vždy rozmixujem a konzistencia je aj takto rozmixovanej mrkvy úplne v pohode. Ešte celej mrkve pridám aj trošku mlieka, ktoré mám nachystané dnesko do receptu, aby sa mrkva lepšie rozmixovala na ani príliš veľké, ani príliš malé kúsky. Aby nebol zmetok v množstvách, práve teraz robím dvojitú dávku, ináč to nie je 2 cups, ale 1 cup of milk. Následne pridáme k rozmixovanej mrkve aj nakrájené jablká alebo už spomínaný jablkový džús a potom aj ostatné tekuté ingrediencie ako teda muškátový orech, v mojom prípade vanilku a kokosový olej. Ja som teraz nemala dostatok kokosového oleja, tak tam primiešavam aj olivový olej, ale teda v ideálnom prípade kokosový olej. A všetko pekne zmiešame so zvyškom mlieka. Teraz, keď už máme hotovú našu tekutú, vlhkú časť cesta, poďme na tú suchú. Na suchú časť cesta si pripravte dostatočne veľkú misu, lebo potom neskodene budeme vmiešavať aj tú vlhkú časť. Začneme múkou, do ktorej pridáte cukor, ja teraz používam takýto hnedý cukor. Zvyčajne pridávam aj štipku soli, ale teraz keď som použila ten olivový olej, tak to už je dosť slané. Pridáme sodu bikarbónu a prášok na pečenie a netreba zabudnúť na škoricu. Dostatok škorice. Ak by ste chceli, môžete do cesta pridať aj vlašské orechy, rozdrvené na väčšie a menšie kúsky. Pre ľudí s alergiou môžete orechy samozrejme vynechať alebo nahradiť sušenými hrozienkami. Následne do našich zmiešaných suchých ingrediencií pridáme náš tekutý mix a všetko pekne zmiešame dokopy, až kým dostaneme cesto s cca takouto konzistenciou. Cesto by malo byť mekučké, nie až tak veľmi tekuté ako palacinkové cesto, ale ani nie príliš tvrdé.
Vyberieme si formu na koláč podľa našej voľby a natreme ju našou vegánskou margarínou. Formu naplňte približne do polovice cestom, keďže nám potom ešte v trúbe narastie. Pečieme v teplote 180 stupňov Celzia na približne pol hodinu až 40 minút. Odporúčam cesto priebežne kontrolovať. A zatiaľ, čo sa nám náš koláč veselo pečie, tak poďme na šalát. Na náš šalát budeme potrebovať mrkvu, kukuricu z konzervy, červenú cibuľu a šarlotku, citrón, čierne korenie a kôpor, soľ, čili papričku a rastcu, sojovú omáčku, cesnak a olivový olej. Mrkvu nastrúhame tentokrát na takéto väčšie kúsky. Nerobím recept nikdy podľa nejakého špeciálneho množstva, skôr od oka a podľa počtu ľudí. Teraz budeme dvaja, takže asi toľko toho mrkvy a potom primiešam kukuricu z konzervy. Ak sa vám zdá, že kukurice je málo, tak ľudne ešte pridajte. Následne nakrájam naše 2 druhy cibule. Ja osobne mám v šaláte veľmi rada cibulu a dávam je tam asi trošku viac ako priemerný človek. Neviem, máte radi cibulu v šaláte alebo až tak veľmi nie? Z cesnakových hlav odkrojíme konce a nakrájame ich na čo najmenšie kúsky. Ja teraz práve používam 2 veľké cesnakové hlavy a 1 maličku. Následne pridáme olivový olej, kôpor. Kôporu pridáme viac ako zvyšných korenín, dostatok, aby ste ho mohli takto vidieť v šaláte. Potom pridáme čierne korenie, čili, rastcu. Taký malý lifehack, ak chcete, aby sa šťava z citrónu ľahšie vytláčala, odporúčam citrón najskôr pobúchať po kuchynskej linke. A potom to pôjde o mnoho ľahšie. Používam teraz teda polku citróna a potom ešte pridám trošku sojovej omáčky. A posledný krát všetko poriadne premiešame. A voilà, šalát je hotový. Môžete servírovať spolu s olivami a ja rada pridávam ešte sezamové semiačka. V tomto čase by mal byť hotový už aj náš koláč. Môžeme to otestovať vidličkou. Ak vidlička zostane čistá, bez zvyškov cesta, tak je koláč hotový. Zakrieme čistou kuchynskou utierkou a necháme vychladnúť. Už nám chýba len polova. Ja na svoju používam citrón, najlepší práškový cukor, ale môžete použiť aj obyčajný, javorový sirup a mám tu ešte limetky, ktoré môj priateľ priniesol z práce. Už som vytlačila polku citróna a citrónovú šťavu zmiešala s cukrom a teraz práve pridávam javorový sirup. Áno, kanadský javorový sirup sa originálne predáva v plechovkách a do toho celého mixu ešte pridám limetky. Ak je polova príliš tekutá, pridávate cukor, až dokým nedosiahne takúto konzistenciu. Poleva by mala byť príjemne sladko-kyslá a osviežujúca. A môžeme servírovať. Ja som na polevu pridala ešte trošku vlašských orechov a čerstvé jahody. Prajem dobrú chuť. Ak by ste o vegánstve chceli vedieť viac, nie teda len recepty, ale aj nejaký hlbší insight, tak simultáne s týmto videom vyšla aj na našom podcaste A Couple to Go, ktorým spolu s mojím priateľom nová epizóda práve o vegánstve. Približne v podobnom čase sme sa obaja začali stravovať vegánsky a v tom podcaste sme sa rozprávali teda nie len o všelijakých tých veciach, ktoré sa dejú v živočíšnej výrobe potravín, ale aj aké sme my zažili na nás zmeny, či zdravotné, mentálne a podobne. A celkovo sa tak rozprávame o tejto téme. Podcast je však po anglicky, za čo sa ospravedlňujem, ale môj priateľ je Kanaďan a po slovensky vie povedať tak maximálne 2 vety, čiže bohužiaľ v tomto sme trošku obmedzení. Budeme obidvaja veľmi radi, ak si náš podcast vypočujete. Nájdete ho na Spotify, aj na Apple Podcast a na všetkých týchto platformách a taktiež aj na YouTube kanáli A Couple to Go. Zatiaľ ho robíme bez videa, ale teda môžete si ho pustiť ako klasický podcast aj to YouTubeové video. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte mi vedieť, ak ste vyskúšali tieto recepty, či vám chutili, napíšte mi to do komentárov, taktiež budem veľmi rada, ak sa pozriete na moje sociálne siete, na môj Instagram alebo na môj TikTok, alebo ma môžete podporiť zanechaním lajku a pozdieľaním tohto videa. Ak teda vyskúšate recepty, tak prajem dobrú chuť a my sa vidíme pri ďalšom videu. Majte sa krásne. Ahojte!